Hlohovec sa už po štvrtýkrát stal dejiskom halových majstrovstiev Slovenskej republiky v Ultimate Frisbee. Štvrtý ročník podujatia zorganizovala Slovenská asociácia Frisbee v športovej hale na Zábraní. V sobotu 24. a v nedeľu 25. januára súťažilo 10 družstiev z celého Slovenska. Jedná sa o Ultimate Frisbee, je to tímový šport, pravidlá sú veľmi jednoduché, obdĺžníkové ihrisko, v tomto prípade je to hádzanárske ihrisko, má na koncoch vyznačené zóny a princípom hry je dostať disk postupnými nahrávkami z jednej zóny do druhej. Hráč, keď chytí kdekoľvek v tej zóne disk, tak je bod. Superi sa snažia vlastne tieto nahrávky prerušiť, stačí im, keď disk chytia alebo zrazia na zem alebo do autu. Tým pádom sa situácia otáča a braňací tým sa stáva útočiacim. Tento šport u nás zastrešuje Slovenská asociácia Frisbee už od roku 1996. Za takmer 20 rokov sa posunul vpred, vzrastol nielen záujem oň, ale aj technická úroveň hráčov. Za posledný rok pribudli ďalšie dva tímy z odľahlých kútov Slovenska. V súčasnosti je registrovaných 20 tímov. Tento ročník sa ukázal ako veľmi vyrovnaný, bolo veľa prekvapivých výsledkov na úkor favoritov. Tie papierové predpoklady, ktoré dávali aj výsledky z minulých rokov, že niektoré týmy, ktoré bez problémov vyhrávali, tak ukázalo sa, že teraz sa dokonca prepadli týmy, ako napríklad náš tým, ktorý sa dostal ako 10. nasadený tým na majstrovstvá, tak budeme bojovať o 3. miesto, takže sa to krásne pomiešalo a vyrovnané zápasy sú. Frisbee v našom meste nie je úplne neznáme. Je tu už zo pár mladých hráčov, ktorých tento šport trochu chytil. Zatiaľ ako hlovecký tím sme sa zúčastnili iba jedného turnaju, kde sme boli vzhľadom na menší počet hráčov, sme sa zúčastnili spolu s Banskou Bystricou. To bol turnaj v Špačinciach a inak zatiaľ to je len taká skôr rekreačná činnosť, že v Zámodskej záhrade si zoparkrát ideme zahádzať, ale dúfam, že sa nám podarí aj vďaka takýmto akciám v meste nájsť ďalších priaznicov, že sa nám vybudujeme tým, aby sme sa mohli zúčastňovať aj viacerých turnajov. Jedným z favoritov súťaže bol tím Mental Disorders, najúspešnejší tím, 11-násobný majster Slovenska. Slovensko je na tom celkom dobré v rámci Európy aj sveta, tým, že sa často už kvalifikujeme aj na samotné majstrovstvá sveta, ale ešte nie sme tá vrcholová špička, ale má to ten dobrý trend, že vieme sa kvalifikovať, vieme tam hrať kvalitné zápasy a vieme nejakým spôsobom reprezentovať Slovensko dôstojne. A čo vás čaká následujúci rok? Tak určite sa zapoja mnohé slovenské kluby do európskej súťaže klubovej. Čakajú nás nejaké ligové zápasy, ligové turnaje v rámci Slovenska a v marci 2015 sa naša reprezentácia chystá na majstrovstvá sveta plážové do Dubaja. Samozrejme potom sú aj majstrovstvá Európy národov, to budú myslím v Dánsku, v Kodani, čiže fakt tých disciplín je veľmi veľa, aj tých samotných povrchov. V konečných výsledkov halových majstrovstiev si 3. miesto odniesol tím Discredit z Bratislavy, 2. miesto tím Expandables tiež z Bratislavy. 1. miesto získal bratislavský tím Mental Disorders. Cenu primátora mesta za najúžitočnejšieho hráča získala Soňa Kubišová z týmu UFO Špačince. Cenu Spirit of the Game získal tým Mighty Mortens z Trnavy.